Dobré ráno, cyklopotulkári. Tak s výhľadom na cigánku som ešte veru nespal, ale to, čo vidím z okna, svedčí o tom, čo nás dnes čaká. Dnes pôjdeme na Muránsku planinu, budeme v Muráni a všetky atrakcie, ktoré pri tejto krásnej gemerskej obci sú, vám dnes v cyklopotulkách ukážeme. Tak teda poďme na to. Pre pokoj v rodine najprv musím vysvetliť tú cigánku. Je to skalnaté bralo na vrchole kopca Cigánka nad Muráňom. Ako prišlo k tomuto názvu, si dnes vysvetlíme. A tiež to, prečo sa tento penzión v centre obce volá Usisľa. Muráň je historicky významné miesto neďaleko okresného mesta Revúca, približne na polceste medzi Breznom a Rožňavou, teda v srdci stredného Slovenska. A že je tu čo obdivovať, nám hneď pri raňajkách vysvetlila Veronika. Tak kam nás dnes zoberieš, čo nám ukážeš? Určite ťa vezmem na naše slávne Sislovisko a Obrovisko, potom pôjdeme hore na hrad a na Poludnicu. A keďže som odtiaľ, to ja poznám, že sa tu piekli muránske buchty. Ešte stále sa pečú? Samozrejme, tu hneď oproti cez cestu. Tak ideme tam? Poďme tam. Kto prechádzal cez Muráň a nezastavil sa na Muránske buchty, spravil životnú chybu. My to určite nebudeme riskovať. 55 rokov starý recept sa nezmenil, možno len technika trochu pokročila, no na tej nezameniteľnej vôni a chuti to nič nezmenilo. Dokonca som si buchty mohol sám zavinúť a upiecť. Budem sa snažiť. Jedno, druhé, teraz takto a toto skúsim. Okolo a táto nebude veľmi pekná. To je taká moja. Naše buchtičky sa začali piecť v 70. rokoch. Sú legendárne muránske buchty. Obnovili sme túto výrobu v roku 2017. Patrí to pod obecný úrad Muráň. Zatiaľ sa nám darí, ľuďom chutia, robíme 11 náplní a v lete to máme naozaj naplnené zákazníkmi, chodia z celého Slovenska a sú veľmi radi a pochvaľujú si, že sa tu môžu zastaviť a môžu si pochutnať na našich muránskych buchtách. S dobrou chuťou na jazyku a plným bruchom sa mi veru dobre kráča k ďalšej atrakcii doslova cez ulicu. Obec tu zriadila múzeum. Máme tu prevažne muránsku keramiku, ktorá sa tu kedysi vyrábala. Obec Murán sa ju snaží odkupovať od rôznych zberateľov, či už zo Slovenska alebo Maďarska. Máme tu veľa aj darovaných vecí od obyvateľov a rôznych ľudí, nejaké staré historické veci, ktoré už ľudia nepoužívajú, tak darovali do múzea. Je čas osedlať dvojkolesových tátošov. Keďže pôjdeme do kopcov, tak sa hodia elektrifikované. A ak nemáte, v penzióne radi požičajú. Mierime na severovýchod k dnes už všeobecne známemu Sisľovisku a novému Obrovisku. Ak sa vám nechce pešo alebo bicyklom popod horu, majú tu aj elektrický Sisľobus. Tak sme tu. Sisľovisko už pozná určite každý. Relax pri týchto malých, milých tvoroch stojí za každé euro, ktoré vynaložíte za mrkvu či slnečnicové semiačka. Drobci vám budú vďační. Je to najväčšia atrakcia tu na Muránskej planine a je to najnavštevovanejšie Sislovisko vôbec na Slovensku. Ten turizmus sa tu veľmi rozbehol, práve aj kvôli tomu sme vlastne vybudovali novo otvorený rodinný park Obrovisko, kam sa presunieme o chvíľu. Obrovisko leží v úbočí oproti Sisľovisku a výborne doplňa možnosti, ako tu s deťmi môžete stráviť čas. Sochy obrov sú základom tohto parku, pričom ku každému sa viaže aj pekný príbeh. Postupne pribúdali nové a nové atrakcie, vrátane kontaktnej zoo a tiež možnosť ubytovania. Obrovisko je vlastne rozprávkovo-naučný chodník, ktorý je zameraný primárne teda na rodiny s deťmi, ale prídu sú na svoje aj veľkáči. Inšpirovali sme sa slovenskou povesťou o lesnom mužovi Lesovikovi, ktorého sme stelesnili do dreveného obra Lešiho. Príbeh sme rozšili aj o ďalších obrov Bažúra a Bojana, ktorého vidíme za nami. A to je najväčší v Strednej Európe, čo? To je najväčší unikát v Strednej Európe, tieto sochy z dreva. Tento naučno-rozprávkový chodník ponúka zážitky pre hlavne detičky, ktoré u nás môžu vidieť kontaktnú minizoo, prísť do kontaktu s tými zvieratkami, majú tu obrovskú tubingovú dráhu, na ktorej sa môžu šmýkať. Majú tu rôzne preliesky, bufety, kde si vedia dať občerstvenie a samozrejme ubytovanie zážitkové. Tak ešte posledná adrenalínová skúška a na sezónu je všetko pripravené. Na prejdenie celého obroviska si treba vyhradiť nejaký čas, blíži sa poludnie a tak sme sa nechali pozvať na obed. Na popoludňajší výjazd na Muránsky hrad a planinu
Budeme potrebovať energiu a tak nepohrdnem brinzovými haluškami so slaninkou. A potom už smelo do kopcov na hrad Muráň. Ideme po žltom C-čku, čo je asfaltová cesta s prevýšením asi 600 metrov na čosi viac ako v 8 kilometroch. Posledné desiatky metrov už dávame pešo k hradnej bráne, kde nás čaká Roman. Tak sme tu dobre na Muránskom hrade. Áno, ja vás vítam na Muránskom hrade. Moje meno je milovník Muránskeho hradu Roman Vavrek a nachádzame sa na Muránskom hrade, ktorý je tretí najvyššie položený hrad na Slovensku. Je to národná kultúrna pamiatka. Nech sa páči, môžeme si ho prezrieť. Najväčšie lákadlo sú nepochybne výhľady. Máme tu veľmi krásne výhľady na celú Muránsku planinu, na obec Muráň, Revúcu a okolité vrchy kopce, čiže to veľmi ľudí zaujíma. Taktiež novo zrekonštruovaný Kapitánov dom. Kapitánov dom je vlastne budova, ktorá sa podarila zastrešiť. Je to jediná budova, ktorá je taká vlastne veľmi zrekonštruovaná a ľudí to zaujíma. Pôjdeme sa pozrieť aj na to naozaj, že svetoznáme bralo cigánka, pretože na každom obrázku s Muráňom musí byť cigánka. Áno, máme tu aj bralo cigánka a ku cigánke sa viaže taká povesť, ktorá vlastne koluje tu na Muráni. Na Muránskom hrade bol niekedy hradný kapitán, ktorý vlastne mal za ženu cigánku, takú veľmi peknú cigánku, ale ona žila takým životom, že vlastne on keď odchádzal na hradné výpravy, tak ona tu založila ohnie, tu sa tancovalo, veselilo, no a vlastne on sa to dopočul a potom jedného dňa prišiel nečakane naspäť, videl, že tu je veľká zábava na tomto Muránskom hrade a veľmi sa nahneval, zobral ju a hodil ju, zbrala cigánka, vtedy sa to ešte nevolala cigánka, no ale už potom, keď ju tam hodil dole, tak táto povesť nám hovorí, že odtedy sa vlastne hradné bralo volá cigánka. Z hradu sa teda zvezieme späť na veľkú lúku, ktorá je križovatkou viacerých cyklotrás. Najprv sa vyberieme na chatu Maretkiná. Je to niečo vyše 3,5 km po vrstevnici a ceste s kombinovaným spevneným povrchom. Pri chate necháme bicykle a potom už je to len asi 5 minút pešky k jednému z najkrajších výhľadov Muránskej planiny – Poludnica. Teraz sa nachádzame na výhliadke Poludnica, ktorá je jedným z najkrajších výhliadok vôbec u nás na Muránskej planine. Máme tu aj náš špecifický kvet likovec muránsky. Odtiaľto môžeme vidieť Muráň, dlhú lúku až po Revúcu. Máme za sebou najzápadnejší bod našej dnešnej cyklopotulky. Vraciame sa na spomínanú Veľkú lúku, čo je rozľahlá horská lúka v nadmorskej výške približne 1200 metrov nad morom. Okolité lesy tvoria charakteristickú panorámu, tunajšia flóra patrí k najvzácnejším u nás. No a okrem divej zvery, ktorá sa vám určite ukáže, ak budete trpezliví, môžete vidieť aj stádo polodivokých koní. Zoznámte sa s Norikom Muránskym. Nachádzame sa na Veľkej lúke, ktorá je známa okrem bohatých turistických a cyklistických možností aj práve chovom Norika Muránskeho. Cez Slovenské národné povstanie bola Veľká lúka záložným letiskom pre 3 duby. Dnes je to nádherné miesto v srdci Muránskej planiny, ako stvorené na oddych v lone prírody. Tak dnes to máme, Veronika, za sebou. Tou cestou sa dá dostať na Javorínu a odtiaľ ďalej na Prednú horu. Tam je nová cyklotrasa, ale tu vám ukážeme na budúce. Teraz už je čas so zapadajúcim slnkom vrátiť sa späť do penziónu. Tak poďme. Ahoj, na budúce.